Mária je mladá žena z malého slovenského mestečka, ktorá má veľké sny. Je plná energie a túži cestovať a spoznávať svet. Má v sebe veľké odhodlanie, túžbu po úspechu, neustálom raste a zdokonaľovaní sa. Jedného dňa, keď surfovala na internete, narazila na Facebooku na stránku Jednoducho po nemecky. Našla v nej veľa zaujímavých príspevkov a informácií, no najviac ju oslovili pozitívne citáty z kalendára s názvom 365 nemeckých citátov. Mária celý rok dennodenne pracovala na svojom cieli. Postupne sa zlepšovala nielen v jazyku, ale vďaka motivačným citátom naberala aj väčšie sebavedomie. A tým inšpirovala aj jej priateľov a rodinu. Márin príbeh nás učí, že so správnou dávkou odhodlania a inšpirácie je možné dosiahnuť čokoľvek. A to dokonca aj cez jednoduchý citát na každý deň.